Dáma, ktorá by som teda vám ju trošku predstavil, naozaj žije v LA, je mimoriadne známa medzi veľkými svetovými hviezdami, pretože ste ich tetovali? Áno. A dokonca je to, že majsterka tetovania a jej tetovanie bolo vyhlásené ako dočasné výtvarné umenie. To znamená, čím si špecifické? Ivanka, keď hovorím o tom, že ste tetovali mnohé veľké hviezdy, tak koho spomeňte? Tak ja začnem Chris Brown, toho každý poznáte, áno? Ja neviem. Lil Wayne. Ani jedno, ani druhé začiaľ nepoznám. Quavo alebo Offset. Nenaskakuje. Hudáka ste tetovali. Zatiaľ nie, ale myslím si, že po tejto show budem.